Čaute, vítam vás pri ďalšom dieli motorajdeckých tipov. Tento raz budem hovoriť znovu o niečom pomerne jednoduchom a dáme si také vlastne v podstate dva mini tipy. Aj na toto video ma inšpirovala moja skúsenosť z enduro školy, ktorú som robil tohto roku na Honda Feste. A bol tam jeden človek, ktorý ako náhle sme zastavovali, išli si niečo vysvetliť, išli odparkovávať motorku a podobne, tak furt proste hľadal neutrál na tej motorke a takto odparkovával. A v podstate je to pritom pomerne zbytočná vec. Každá motorka to má inak, možno viete, možno ste si všimli, keď ste už vystriedali viacej motoriek. Na niektorej ten neutrál sa nájde pomerne ľahko, na niektorých ťažšie. Na niektorých motorkách je to tak, že neutrál oveľa ľahšie nájdete, kým ste ešte v pohybe a prichádzate na ten semafor, tak tam proste cvakne, kým sa ešte tá prevodovka točí, a na niektorých motorkách doslova keď stojíte, tak je problém tam ten neutrál nájsť. K tomu len poviem, že pri parkovaní a odstavení motorky je úplne zbytočné sa s tým babrať, ba priam naopak. Veľmi dobre viete, že keď parkujete v kopci, tak je dobré alebo priam povinné nechať tam tú rýchlosť, aby tá motorka dole kopcom neušla. Ja vám teraz môžem aj ukázať v podstate, ako to robím ja. Nie je to nič prelomové. V podstate, keď idem motorku zaparkovať, nerobím nič iné, iba vyhodím bočák. Ten spínač vlastne zároveň motor vypne a tá motorka ostane na rýchlosti. Tá hlavná výhoda spočíva v tom, že aj keď nie ste v kopci, je dobre tam tú rýchlosť mať, lebo niekto môže do tej motorky drgnúť, a keď tam tá rýchlosť nie je, môže sa posunúť mierne dopredu, bočak sa môže zaklopiť a motorka vám spadne. V tom kopci je to priam nutnosť. V podstate, keď chcete s tou motorkou odísť a tá rýchlosť tam je, tak isto žiaden problém. No a hneď tam rýchlosť teda mám a môžem odchádzať. Ďalšia vec, ktorá je pomerne bežná, ja sa na ilustráciu posuniem len o kúsok ďalej, a to je taký druhý mini vložený tip, je, že ako zaparkovať na tráve. Netýka sa to len endur, týka sa to úplne všetkých. Veľmi dobre viete, že prijete niekde na zráz a tak ďalej. Tá motorka, potrebujete ju odstaviť na tráve a tá tráva sa zvyčajne borí. To, že motorka tam teraz stojí, neznamená, že keď v noci zaprší, že ju ráno nenájdete ležať na boku. Takže tu je jednoduchá pomoc. Odporúčam na mekom tom povrchu parkovať na bočáku. Tá motorka je tam stabilnejšia za predpokladu, že si niečo podložíte pod to a zväčšíte tú plochu. Hoci čo sa dá nájsť v okolí, či kus dreva, či nejaký kameň ploský, čokoľvek, poobzeráte sa po okolí. Ja tu samozrejme čistou náhodou mám kus asfaltu, takže ide o to tú plochu zväčšiť. Niektorí ľudia dávajú motorku, je dobré to potom ešte takto zaťažiť, hej, a vyskúšať, že či to drží. Niektorí ľudia si tú motorku na mäkký povrch dávajú na hlavný stojan, to nie je moc dobré, poviem prečo. Ten hlavný stojan má tie dve nohy a na tej jednej nohe je práve táto páka, s ktorou sa to tam nahadzuje. No a keď sa to začne boriť, čo môže byť v priebehu 2-3 hodín, tak sa postupne boria tie dve nohy, a tak sa tá ľavá noha oprie o túto páku a tá druhá noha sa borí a motorka vám z toho stojanu spadne. Väčšinou je na ňom, na tom mekom povrchu aj menej stabilná. Menej stabilná znamená, že môže prísť aj vietor a ju odfúknuť. Čiže na tom bočáku je to oveľa lepšie. K tomu už len poviem jednu vec. Takí turisti napríklad nosia si svoje také doštičky, buď drevené alebo nejaké nerezové, alebo sa to dá kúpiť, majú to niekde tuto na padáku zavesené, majú to na šnúrke, aby to nestratili, alebo aj aby to nezabudli. Keď vyhnú motorku a odídu, tak na tej šnúrke to ťahajú za sebou, takže to nezabudnú na tom mieste. To je tiež akože dobrý nápad pre toho, kto má tento problém často, alebo samozrejme sú potom také tie zväčšovacie platničky pod stojan, ktoré sa dajú namontovať. Ešte jednu vec spomeniem, čo sa mi stala tohto roku, keď som skúter zaparkoval na chodníku pred nemocnicou, a keď som sa vrátil, tak skúter bol na zemi. Napriek tomu, že to je fakt ľahké malé vozítko, tak sa stalo to, že sa zaboril do asfaltu v lete. Na tých chodníkoch ten asfalt není zďaleka tak pevný a tvrdý, ako je na ceste. My samozrejme môžeme odparkovať na chodníku, takže to často využívame, len myslíte na to, že v lete sa aj ten asfalt môže takto preboriť a môže vám tá motorka spadnúť. Takže mne to skončilo s nejakou ohnutou páčkou, ale
žiaden veľký problém, ale môže sa vám dostať teda aj na nejakom mekšom asfalte. Takže dúfam, že sa vám to vyhne, že sa vám to nestane, ale tak nakoniec asi nepoznám motorkára, ktorému by niekedy motorka zo stojanu nejako nespadla. Takže to je odo mňa na tento diel všetko. Pozdravujem vás a som rád, že sledujete aj Motorajd, aj náš YouTube kanál. Majte sa pekne. Čauko.